Ahoj priatelia, ja vás vítam pri rune na nasledujúci týždeň. Samozrejme aj týždenný výklad bude, myslím si, že v priebehu zajtrajšieho dňa. Teraz sa poďme pozrieť na odkaz rún. Takže jednu si vyberieme. Tak poďme sa pozrieť, že čo nám táto runa hovorí. No a toto je runa, ktorá sa volá teda runa Jera. Hovorí nám o síce takých namáhavých skúškach. Možno, že sa bude zdať, že je to ťažké úsilie, bude to také burlivé, trošku náročnejšie, avšak určite je tam odmena za dosiahnuté veci, hej, aj za to úsilie, tam sa budú žať tie plody, takže aj napriek tomu, že sa situácia bude javiť naozaj veľmi komplikovane, veľmi náročne, tak vydržte, pretože určite zožnete úspech. Tak vám držím palce a krásny týždeň.